Tak vám prajem pekné ráno. V piatok som sa neozval z jedného dôvodu, že som prerábal ešte ten filter. Filter, ktorý som vytvoril, tak nekorešpondoval s tým, čo som vlastne chcel dosiahnuť, aby tá web stránka bola aj pekná, prehľadná. Takže som vymyslel trochu iné riešenie, ktoré mi tiež zabralo dosť času. Toto je ale vec, ktorá vlastne sa stáva pri programovaní. Najprv vysvetlím tú farbu. Pýtali ste sa ma, že tá farba vám nesedí s logom. Hej, tá farba som zistil, že úplne identická. Tu nás som vlastne používal mix farieb, ale tu na v menu je tá farba úplne rovnaká. Môžem vám to ukázať. Čiže vybral som farbu 7E0101 a vidíte, hej, 7E0102. Takže je tam rozdiel 1 pixel, takže je to úplne v podstate jedno, ale je to ten istý odtieň farby, že je úplne ten istý a voľným okom to neviete rozpozorovať, hej. Takže toto je k tej farbe v menu, že to je úplne tá istá, ktorá sa používa v logu. Plus minus je tam jedna tisícina odtieňu, čo voľným okom nevidíte, takže keď ju aj zmením na 0,1201 z tých 0,2, tak to bude stále OK. Čo sa týka filtra, filter je tu. Tu môžeme dať nejaký text kľudne, že vyberte si destináciu alebo niečo, môžeme zmeniť, že vyberte si krajinu na miesto krajiny, vyberte vek, vyberte jazyk, dajme tomu. Nastavil som jednu krajinu zatiaľ, hej, čiže Maltu, vek som dal 11 a jazyk angličtina. Keby som aj vek neuviedol a dám len jazyk, alebo len konkrétne pobyty pre danú krajinu a dám hľadať, tak mi vyhodí ten jeden, ktorý som vytvoril, čiže pre krajinu Maltu. Hej, tu je. Čiže to je fajn. Čo sa týka modulu, tak mám pre vás jednu dobrú správu. Tento konkrétny modul sa bude dať urobiť, ale bude to treba naprogramovať. Hej. Čiže potom to bude treba nejak s tým počítať. Aj časovo, ale aj nejaká časť ceny, pretože to bude trošku na mieru. Dá sa ale urobiť, že pre každú vlastne nejakú časť budem vedieť urobiť vlastný filter. Tu nahore ste chceli niečo na ten spôsob, čo sa vám páčilo na tej jednej stránke, s čím sa to volá Interstudy alebo Study. Vyberieme si napríklad jazykové pobyty pre dospelých. Kliknem, zobrazí sa mi niečo, nejaký proste nejaká podstránka o jazykových pobytoch pre dospelých a môžeme tam dať takýto filter, ktorý bude, ale nebude tam mať tento vek, ale bude mať iba že krajinu a jazyk. A človek si bude môcť vyfiltrovať iba konkrétne pre tú danú vekovú kategóriu kurzov, proste tie kurzy, ktoré existujú. Takže to je jedna veľká výhoda. Čo sa týka kurzu samotného, tak samotný plugin, ktorý som preprogramoval a upravil na mieru, tak ponúka možnosť vlastne, že dá sa aj priamo editovať v tomto editore, čiže v tom Visual Builder, v tej Divi, ale s tým, že bude treba dokúpiť nejaký doplnok, hej, od nich. Takže s týmto treba potom počítať. Budú sa ale dať tie kurzy robiť tak presne, ako som vám to vtedy napísal, ako keď som vytváral ja vlastne tú verziu pre vás na mieru. S tým ale, že tu si budete môcť veľa vecí editovať potom dodatočne aj sama, keď vám spravím video. A s tým, že som upravoval plugin, ktorý není napísaný čisto v kóde, je to plugin, ktorý je napísaný síce čisto v kóde, ale je možné ho vizuálne vidieť, hej, že má vytvorené prostredie pre to, aby ste vedeli zadávať, že tu zadáte, ja neviem, že kategória, hej, vytvoríte kurz, urobí sa proste podľa nejakého layoutu, ktorý je predpripravený, nahádzajú sa tam obrázky, fotky, videá, všade, kde to má byť, dole sa dá nejaký kontaktný formulár, prekopíruje sa to a viete ho presne navoliť vy sama, hej, že tu bude v tejto kategórii, že krajina v týchto tagoch, že bude vek a tu v tomto, čo tam lokácia bude proste, že jazyk alebo niečo, hej. Proste ide o to, že tie niektoré predpripravené slagy, hej, meta tagy som musel premenovať, aby som tam mohol vložiť tie vaše údaje. Čiže krajina, hej, aby som tam videl krajinu dať, vek a jazyk, hej. Ale vidíte, je to pekne, funguje to, takže je to super. Zatiaľ som vytvoril jednu. Teraz sa môžeme pustiť do toho, že môžem vytvoriť ten príkladový nejaký kurz a v podstate už máme 90% roboty za sebou a už iba doladiť detaily a vytvoriť to vlastne celé. Takže
Toto sú vlastne tie štruktúrálne veci. Vyzerá to možno, že sme niekde že v strede a že ešte máme veľa roboty pred sebou, ale toto sú také dosť podstatné veci, aby sme to vedeli sa pohnúť a aby to vedelo splniť tú funkčnosť, ktorú ste vlastne chceli, aby tá stránka bola prehľadná. Hej. Čiže preto som sa snažil tento filter vytvoriť priamo pre vás subjektívne, aby proste to dodalo tej stránke proste ten nadhľad, hej, a tu vlastne tú organizáciu a proste tú jednoduchosť nejakým spôsobom, pretože keby to bolo tým štýlom, ako ste to mali predtým, že prejete na stránku, vyberete si nejakú dlaždicu a tam si vám vyhodí ďalších 500 kurzov, tak by to bolo pre klienta zase také, asi také isté. Čiže takto, takýmto spôsobom som to spravil a môžeme pokračovať na tých zvyšných veciach. Čo sa týka času, je 14.11, je to úplne v pohode, stíhame úplne bez problémov. Takže tak, stránku nechám stále v tom maintenance mode, čiže vlastne nevidíte na ňu, lebo upravujem ešte nejaké kaskadové štýly, to je druh kódu v CSS. A jednoducho niektoré časti by ste videli rozhádzané úplne že doslova, takže z tohto hľadiska nie je to ani vhodné, aby to človek spravil, lebo vlastne by vás to potom zmiatlo a možno by vám to robilo taký negatívny dojem, ale ja tiež potrebujem v podstate pracovať v tom, že to je ten offline mod, lebo mi tam môžu nejaké elementy do toho vyskakovať a potom sa mi to bude ťažko nejakým spôsobom robiť tá vizualizácia. Takže toto je také video, kde som vám chcel vlastne zhrnúť, že ako sme na tom a že aké veci jednoducho sú. Čo sa týka ešte tohto rozloženia vlastne, tak tu sa môže niečo dať, hej, toto sú tie CTA batony. Dá sa tu dať preklik na nejaké, môžeme tu dať nejaké kurzy, ktoré chcete najviac nejak ponúknuť ľuďom, hej, že napísať tu nejaký krátky popis o nich, o aký kurz sa jedná, a keď človek tu naklikne, že zobraziť kurz, napríklad namiesto zobraziť viac, tak mu zobrazí ten konkrétny kurz, hej. Pre web stránku v mobilnom zariadení, tak niektoré veci dám skryť, aby tá web stránka bola prehľadnejšia, aby to nebolo že dlhé rolovanie, pretože tu ľudia nemajú radi. Nikto sa síce na to obracia, že je to super, ale nie je to tak. Čo sa týka FAQ, tak to nemusí byť. A čo sa týka článkov, tak články rovnako podľa toho, že či niečo máte napísané alebo nie, môžeme to tu ponechať, nemusíme, hej. Čiže to bolo ešte také zhrnutie k tomu všetkému. Tak zatiaľ prajem pekný deň.